Добро пожаловать в отдел по делам иностранцев. Vítam vás na oddelení cudzineckej polície. Vítam vás na oddelení cudzineckej polície. Vítam vás na oddelení cudzineckej polície. Предъявите заграничный паспорт. Predložte cestovný pas. Predložte cestovný pas. Predložte cestovný pas. У вас с собой заполненное заявление на временный вид на жительство. Máte sa sebou vyplnenú žiadosť o prechodný pobyt. Máte sa sebou vyplnenú žiadosť o prechodný pobyt. Máte sa sebou vyplnenú žiadosť o prechodný pobyt. Мы оставим ваш паспорт на время для проверки подлинности. Váš pas si na chvíľu ponecháme na kontrolu pravosti. Váš pas si na chvíľu ponecháme na kontrolu pravosti. Váš pas si na chvíľu ponecháme na kontrolu pravosti. Покажите все визы и въездные штампы. Môžete mi ukázať všetky víza a vstupné pečiatky? Môžete mi ukázať všetky víza a vstupné pečiatky? Môžete mi ukázať všetky víza a vstupné pečiatky? Снимите обложку с паспорта. Odstráňte obal z pasu. Odstráňte obal z pasu. Odstráňte obal z pasu. Укажите ваше полное имя без диакритических знаков. Uveďte svoje celé meno bez diakritiky. Uveďte svoje celé meno bez diakritiky. Uveďte svoje celé meno bez diakritiky. Какая у вас девичья фамилия? Aké je vaše rodné priezvisko? Aké je vaše rodné priezvisko? Aké je vaše rodné priezvisko? Когда и в какой стране вы родились? Kedy a v ktorej krajine ste sa narodili? Kedy a v ktorej krajine ste sa narodili? Kedy a v ktorej krajine ste sa narodili? Нам потребуется документ о проживании на весь период пребывания. Budeme potrebovať doklad o ubytovaní na celú dobu pobytu. Budeme potrebovať doklad o ubytovaní na celú dobu pobytu. Budeme potrebovať doklad o ubytovaní na celú dobu pobytu. У вас есть нотариально заверенная доверенность? Máte notárom overené splnomocnenie? Máte notárom overené splnomocnenie? Máte notárom overené splnomocnenie? Предоставьте оригинал справки о несудимости из вашей страны. Predložte originál výpisu z registra trestov z domovskej krajiny.
Predložte originál výpisu z registra trestov z domovskej krajiny. Predložte originál výpisu z registra trestov z domovskej krajiny. Справка должна быть не старше 90 дней. Výpis nesmie byť starší ako 90 dní. Výpis nesmie byť starší ako 90 dní. Výpis nesmie byť starší ako 90 dní. Вы перевели документы на словацкий у официального переводчика. Preložili ste dokumenty do slovenčiny úradným prekladateľom. Preložili ste dokumenty do slovenčiny úradným prekladateľom. Preložili ste dokumenty do slovenčiny úradným prekladateľom. Перевод заверен круглой печатью. Je preklad overený okrúhlou pečiatkou. Je preklad overený okrúhlou pečiatkou. Je preklad overený okrúhlou pečiatkou. Предоставьте подтверждение о медицинской страховке. Poprosím potvrdenie o cestovnom zdravotnom poistení. Poprosím potvrdenie o cestovnom zdravotnom poistení. Poprosím potvrdenie o cestovnom zdravotnom poistení. Страховка должна покрывать всю территорию Словакии. Poistenie musí pokrývať celé územie Slovenskej republiky. Poistenie musí pokrývať celé územie Slovenskej republiky. Poistenie musí pokrývať celé územie Slovenskej republiky. Впишите номер страховки в графу 24. Doplňte číslo poistenia do kolónky 24. Doplňte číslo poistenia do kolónky 24. Doplňte číslo poistenia do kolónky 24. Нам нужно также подтверждение регистрации от арендодателя. Potrebujeme aj potvrdenie o hlásení pobytu od ubytovateľa. Potrebujeme aj potvrdenie o hlásení pobytu od ubytovateľa. Potrebujeme aj potvrdenie o hlásení pobytu od ubytovateľa. Ваш биометрический отпечаток будет храниться только для целей ВНЖ. Váš biometrický odtlačok bude uložený len pre účely pobytového preukazu. Váš biometrický odtlačok bude uložený len pre účely pobytového preukazu. Váš biometrický odtlačok bude uložený len pre účely pobytového preukazu. Положите указательный палец правой руки на сканер. Položte ukazovák pravej ruky na skener. Položte ukazovák pravej ruky na skener. Položte ukazovák pravej ruky na skener. Теперь левый указательный палец. Teraz ľavý ukazovák.
Teraz ľavý ukazovák. Teraz ľavý ukazovák. Досмотрите прямо в камеру и не двигайтесь. Pozrite sa priamo do kamery a nehýbte sa. Pozrite sa priamo do kamery a nehýbte sa. Pozrite sa priamo do kamery a nehýbte sa. Маску можно снять только по указанию фотографа. Zložiť rúško môžete až po výzve fotografa. Zložiť rúško môžete až po výzve fotografa. Zložiť rúško môžete až po výzve fotografa. Снятие биометрии обязательно по закону. Snímanie biometrie je povinné zo zákona. Snímanie biometrie je povinné zo zákona. Snímanie biometrie je povinné zo zákona. Пошлина за выдачу удостоверения 4 евро. Poplatok za vydanie preukazu je 4 eura. Poplatok za vydanie preukazu je 4 eura. Poplatok za vydanie preukazu je 4 eura. Вы оплачиваете наличными или картой? Platíte v hotovosti alebo kartou. Platíte v hotovosti alebo kartou. Platíte v hotovosti alebo kartou. Вот подтверждение об оплате государственной пошлины. Tu je potvrdenie o úhrade správneho poplatku. Tu je potvrdenie o úhrade správneho poplatku. Tu je potvrdenie o úhrade správneho poplatku. Сохраните его на случай претензий. Uschovajte si ho pre prípad reklamácie. Uschovajte si ho pre prípad reklamácie. Uschovajte si ho pre prípad reklamácie. Ваше заявление будет рассмотрено в течение 30 дней. Vaša žiadosť bude spracovaná do 30 dní. Vaša žiadosť bude spracovaná do 30 dní. Vaša žiadosť bude spracovaná do 30 dní. В сложных случаях срок может составлять до 90 дней. V zložitých prípadoch môže lehota trvať 90 dní. V zložitých prípadoch môže lehota trvať 90 dní. V zložitých prípadoch môže lehota trvať 90 dní. О решении мы уведомим вас по электронной почте. O rozhodnutí vás budeme informovať e-mailom. O rozhodnutí vás budeme informovať e-mailom. O rozhodnutí vás budeme informovať e-mailom. Проверьте папку со спамом.
Skontrolujte si priečinok so spamom. Skontrolujte si priečinok so spamom. Skontrolujte si priečinok so spamom. Если не получите сообщение в течение 45 дней, свяжитесь с нами по телефону. Ak nedostanete správu do 45 dní, kontaktujte nás telefonicky. Ak nedostanete správu do 45 dní, kontaktujte nás telefonicky. Ak nedostanete správu do 45 dní, kontaktujte nás telefonicky. Это регистрационный номер вашего заявления. Toto je referenčné číslo vašej žiadosti. Toto je referenčné číslo vašej žiadosti. Toto je referenčné číslo vašej žiadosti. При любом обращении указывайте номер дела. Pri akomkoľvek kontaktovaní uvediete číslo konania. Pri akomkoľvek kontaktovaní uvediete číslo konania. Pri akomkoľvek kontaktovaní uvediete číslo konania. Предоставьте недостающий документ в течение 10 дней. Doručíte nám chýbajúci doklad do 10 dní. Doručíte nám chýbajúci doklad do 10 dní. Doručíte nám chýbajúci doklad do 10 dní. Непредоставление документа может привести к прекращению рассмотрения. Nedodanie dokladu môže viesť k zastaveniu konania. Nedodanie dokladu môže viesť k zastaveniu konania. Nedodanie dokladu môže viesť k zastaveniu konania. Вы можете отправить документ почтой заказным письмом. Doplnenie môžete poslať aj poštou ako doporučenú zásielku. Doplnenie môžete poslať aj poštou ako doporučenú zásielku. Doplnenie môžete poslať aj poštou ako doporučenú zásielku. Укажите цель вашего пребывания. Uveďte dôvod vášho pobytu. Uveďte dôvod vášho pobytu. Uveďte dôvod vášho pobytu. Нам нужен трудовой договор, подписанный обеими сторонами. Potrebujeme pracovnú zmluvu podpísanú oboma stranami. Potrebujeme pracovnú zmluvu podpísanú oboma stranami. Potrebujeme pracovnú zmluvu podpísanú oboma stranami. Работодатель должен предоставить подтверждение о свободном рабочем месте. Zamestnávateľ musí doložiť potvrdenie o voľnom pracovnom mieste. Zamestnávateľ musí doložiť potvrdenie o voľnom pracovnom mieste. Zamestnávateľ musí doložiť potvrdenie o voľnom pracovnom mieste. При ведении бизнеса предоставьте свидетельство предпринимателя.
Pri podnikaní predložte živnostenské oprávnenie. Pri podnikaní predložte živnostenské oprávnenie. Pri podnikaní predložte živnostenské oprávnenie. Если вы учитесь, предоставьте подтверждение о зачислении в учебное заведение. Ak študujete, doložte potvrdenie o prijatí na školu. Ak študujete, doložte potvrdenie o prijatí na školu. Ak študujete, doložte potvrdenie o prijatí na školu. Есть ли у вас достаточные финансовые средства для проживания? Máte dostatočné finančné prostriedky na pobyt? Máte dostatočné finančné prostriedky na pobyt? Máte dostatočné finančné prostriedky na pobyt? Предоставьте банковский счет и выписку за последние 3 месяца. Predložte účet v banke a výpis z posledných 3 mesiacov. Predložte účet v banke a výpis z posledných 3 mesiacov. Predložte účet v banke a výpis z posledných 3 mesiacov. Минимальный остаток установлен законом. 12-кратный прожиточный минимум. Minimálny zostatok je zákonom určený na 12-násobok životného minima. Minimálny zostatok je zákonom určený na 12-násobok životného minima. Minimálny zostatok je zákonom určený na 12-násobok životného minima. При воссоединении семьи предоставьте свидетельство о браке. Pri rodinnom zlučovaní doložte sobášny list. Pri rodinnom zlučovaní doložte sobášny list. Pri rodinnom zlučovaní doložte sobášny list. Свидетельство о браке должно быть апостилировано. Sobášny list musí byť apostilovaný. Sobášny list musí byť apostilovaný. Sobášny list musí byť apostilovaný. Подтверждаете, что в последние 5 лет не были судимы. Potvrdzujete, že ste v posledných 5 rokoch neboli odsúdení? Potvrdzujete, že ste v posledných 5 rokoch neboli odsúdení? Potvrdzujete, že ste v posledných 5 rokoch neboli odsúdení? Пишите здесь декларацию под честное слово. Podpíšte čestné vyhlásenie na tomto mieste. Podpíšte čestné vyhlásenie na tomto mieste. Podpíšte čestné vyhlásenie na tomto mieste. Этим вы даете согласие на проверку вас в уголовном регистре Словакии. Týmto dávate súhlas na preverenie vašej osoby v evidence trestov SE. Týmto dávate súhlas na preverenie vašej osoby v evidence trestov SE.
Týmto dávate súhlas na preverenie vašej osoby v evidence trestov SE. Прочитайте инструкцию о ваших правах и обязанностях. Prečítajte si poučenie o vašich právach a povinnostiach. Prečítajte si poučenie o vašich právach a povinnostiach. Prečítajte si poučenie o vašich právach a povinnostiach. Есть ли у вас вопросы по закону о пребывании иностранцев? Máte otázky k zákonu o pobyte cudzincov? Máte otázky k zákonu o pobyte cudzincov? Máte otázky k zákonu o pobyte cudzincov? Можем ли мы продолжить рассмотрение на словацком языке? Môžeme pokračovať v konaní v slovenskom jazyku? Môžeme pokračovať v konaní v slovenskom jazyku? Môžeme pokračovať v konaní v slovenskom jazyku? Если вам нужен переводчик, сообщите нам. Ak potrebujete tlmočníka, oznámte nám to. Ak potrebujete tlmočníka, oznámte nám to. Ak potrebujete tlmočníka, oznámte nám to. Переводчика предоставляет заявитель за свой счет. Tlmočníka zabezpečuje žiadateľ na vlastné náklady. Tlmočníka zabezpečuje žiadateľ na vlastné náklady. Tlmočníka zabezpečuje žiadateľ na vlastné náklady. Закон требует личного присутствия при подаче заявления. Zákon požaduje osobnú prítomnosť pri podaní žiadosti. Zákon požaduje osobnú prítomnosť pri podaní žiadosti. Zákon požaduje osobnú prítomnosť pri podaní žiadosti. Представительство возможно только на основании нотариальной доверенности. Zastupovanie je možné len na základe úradnej plnej moci. Zastupovanie je možné len na základe úradnej plnej moci. Zastupovanie je možné len na základe úradnej plnej moci. Перед входом в кабинет выключите мобильный телефон. Pred vstupom do kancelárie vypnite mobilný telefón. Pred vstupom do kancelárie vypnite mobilný telefón. Pred vstupom do kancelárie vypnite mobilný telefón. В зале ожидания соблюдайте указания дежурного полицейского. V čakárni dodržujte pokyny službu konajúceho policajta. V čakárni dodržujte pokyny službu konajúceho policajta. V čakárni dodržujte pokyny službu konajúceho policajta. Сотрудник вызовет вас по порядковому номеру. Dôstojník vás vyzve podľa poradového čísla. Dôstojník vás vyzve podľa poradového čísla.
Dôstojník vás vyzve podľa poradového čísla. Не проходите без очереди перед другими заявителями. Nepredbiehajte ostatných žiadateľov. Nepredbiehajte ostatných žiadateľov. Nepredbiehajte ostatných žiadateľov. Это помещение находится под видеонаблюдением. Tento priestor je monitorovaný kamerovým systémom. Tento priestor je monitorovaný kamerovým systémom. Tento priestor je monitorovaný kamerovým systémom. Грубое поведение по отношению к персоналу будет зафиксировано. Hrubé správanie voči personálu bude hlásené. Hrubé správanie voči personálu bude hlásené. Hrubé správanie voči personálu bude hlásené. В целях безопасности не заходите за обозначенную линию. Z bezpečnostných dôvodov nechoďte za označenú čiaru. Z bezpečnostných dôvodov nechoďte za označenú čiaru. Z bezpečnostných dôvodov nechoďte za označenú čiaru. Если нужна срочная помощь, нажмите кнопку у двери. Ak potrebujete urgentnú pomoc, stlačte tlačidlo pri dverách. Ak potrebujete urgentnú pomoc, stlačte tlačidlo pri dverách. Ak potrebujete urgentnú pomoc, stlačte tlačidlo pri dverách. Вашу апелляцию необходимо подать в течение 15 дней после получения решения. Vaše odvolanie musíte podať do 15 dní od doručenia rozhodnutia. Vaše odvolanie musíte podať do 15 dní od doručenia rozhodnutia. Vaše odvolanie musíte podať do 15 dní od doručenia rozhodnutia. Апелляцию подаете письменно на наш адрес. Odvolanie podávate písomne na našu adresu. Odvolanie podávate písomne na našu adresu. Odvolanie podávate písomne na našu adresu. Пошлина за апелляцию составляет 170 евро. Poplatok za odvolanie je 170 eur. Poplatok za odvolanie je 170 eur. Poplatok za odvolanie je 170 eur. Одновременно вы можете подать запрос на продление пребывания до завершения производства. Zároveň môžete požiadať o predĺženie pobytu do ukončenia konania. Zároveň môžete požiadať o predĺženie pobytu do ukončenia konania. Zároveň môžete požiadať o predĺženie pobytu do ukončenia konania. При получении удостоверения предъявите этот бумажный талон. Pri preberaní preukazu predložte tento papier potvrdenku.
Pri preberaní preukazu predložte tento papier potvrdenku. Pri preberaní preukazu predložte tento papier potvrdenku. Удостоверение может получить доверенное лицо. Preukaz si môžete prevziať aj splnomocnená osoba. Preukaz si môžete prevziať aj splnomocnená osoba. Preukaz si môžete prevziať aj splnomocnená osoba. После получения проверьте правильность личных данных. Po prevzatí si skonstruujte správnosť osobných údajov. Po prevzatí si skonstruujte správnosť osobných údajov. Po prevzatí si skonstruujte správnosť osobných údajov. В случае ошибки немедленно сообщите сотруднику у окна. V prípade chyby okamžite informujte pracovníka pri okienku. V prípade chyby okamžite informujte pracovníka pri okienku. V prípade chyby okamžite informujte pracovníka pri okienku. В случае потери удостоверения сообщите об этом в течение 3 дней. Pri strate preukazu nahlaste udalosť do 3 dní. Pri strate preukazu nahlaste udalosť do 3 dní. Pri strate preukazu nahlaste udalosť do 3 dní. За выдачу дубликата взимается пошлина 16 евро. Za vydanie duplikátu sa hradí poplatok 16 eur. Za vydanie duplikátu sa hradí poplatok 16 eur. Za vydanie duplikátu sa hradí poplatok 16 eur. Срок действия вашего удостоверения заканчивается за 30 дней до окончания визы. Platnosť vášho preukazu končí 30 dní pred uplynutím víza. Platnosť vášho preukazu končí 30 dní pred uplynutím víza. Platnosť vášho preukazu končí 30 dní pred uplynutím víza. Заявление на продление подайте не позднее, чем за 90 дней до окончания срока. Žiadosť o predĺženie podajte najneskôr 90 dní pred skončením platnosti. Žiadosť o predĺženie podajte najneskôr 90 dní pred skončením platnosti. Žiadosť o predĺženie podajte najneskôr 90 dní pred skončením platnosti. При долгосрочном пребывании вы должны иметь постоянное жилье. Pri dlhodobom pobyte musíte mať trvalé ubytovanie. Pri dlhodobom pobyte musíte mať trvalé ubytovanie. Pri dlhodobom pobyte musíte mať trvalé ubytovanie. При изменении цели пребывания требуется новое разрешение. Pri zmene účelu pobytu je potrebné nové povolenie. Pri zmene účelu pobytu je potrebné nové povolenie. Pri zmene účelu pobytu je potrebné nové povolenie.
После получения временного ВНЖ вы можете работать только у указанного работодателя. Po udelení prechodného pobytu môžete pracovať len pre uvedeného zamestnávateľa. Po udelení prechodného pobytu môžete pracovať len pre uvedeného zamestnávateľa. Po udelení prechodného pobytu môžete pracovať len pre uvedeného zamestnávateľa. Если хотите сменить работодателя, сначала обратитесь в бюро труда. Ak chcete zmeniť zamestnávateľa, najprv požiadate úrad práce. Ak chcete zmeniť zamestnávateľa, najprv požiadate úrad práce. Ak chcete zmeniť zamestnávateľa, najprv požiadate úrad práce. При выезде за границу не забудьте удостоверение. V prípade vycestovania do zahraničia nezabudnite preukaz. V prípade vycestovania do zahraničia nezabudnite preukaz. V prípade vycestovania do zahraničia nezabudnite preukaz. Пребывание в других странах Шенгена не должно превышать 90 дней в течение 180-дневного периода. Pobyt v iných štátoch Schengenu nesmie presiahnuť 90 dní za 180-dňové obdobie. Pobyt v iných štátoch Schengenu nesmie presiahnuť 90 dní za 180-dňové obdobie. Pobyt v iných štátoch Schengenu nesmie presiahnuť 90 dní za 180-dňové obdobie. При проверке в Слованской Республике вы обязаны предъявить действующее удостоверение. Pri kontrole v Slovenskej republike ste povinní preukázať sa platným preukazom. Pri kontrole v Slovenskej republike ste povinní preukázať sa platným preukazom. Pri kontrole v Slovenskej republike ste povinní preukázať sa platným preukazom. Ваши персональные данные будут обрабатываться в соответствии с GDPR. Vaše osobné údaje budú spracované v súlade s GDPR. Vaše osobné údaje budú spracované v súlade s GDPR. Vaše osobné údaje budú spracované v súlade s GDPR. Подписав, вы подтверждаете, что вас информировали. Podpisom potvrdzujete, že ste boli o tom poučení. Podpisom potvrdzujete, že ste boli o tom poučení. Podpisom potvrdzujete, že ste boli o tom poučení. Копия заявления будет выслана вам электронно. Kópia žiadosti vám bude zaslaná elektronicky. Kópia žiadosti vám bude zaslaná elektronicky. Kópia žiadosti vám bude zaslaná elektronicky. Оригиналы документов вернем вам после завершения проверки. Originálne dokumenty vám vrátime po ukončení kontroly. Originálne dokumenty vám vrátime po ukončení kontroly.
Originálne dokumenty vám vrátime po ukončení kontroly. Если у вас пребывание по гуманитарным причинам, предоставьте соответствующие подтверждения. Ak máte pobyt z humanitných dôvodov, doložte príslušné potvrdenia. Ak máte pobyt z humanitných dôvodov, doložte príslušné potvrdenia. Ak máte pobyt z humanitných dôvodov, doložte príslušné potvrdenia. При возможности рекомендуем приехать на общественном транспорте. V prípade dopravnej dostupnosti odporúčame prísť MHD. V prípade dopravnej dostupnosti odporúčame prísť MHD. V prípade dopravnej dostupnosti odporúčame prísť MHD. Для входа в здание используйте чиповую карту, если она у вас есть. Na vstup do budovy používajte čipovú kartu, ak ju máte vydanú. Na vstup do budovy používajte čipovú kartu, ak ju máte vydanú. Na vstup do budovy používajte čipovú kartu, ak ju máte vydanú. Этот разговор записывается в целях учета. Tento rozhovor je nahrávaný na účely evidencie. Tento rozhovor je nahrávaný na účely evidencie. Tento rozhovor je nahrávaný na účely evidencie. Спасибо за сотрудничество. Ďakujeme za spoluprácu. Ďakujeme za spoluprácu. Ďakujeme za spoluprácu.